Tak máme spravený prvý požiarny útok, pozrieme sa na tú saciu, tam nám nevyšla ideálne. Trápime sa stále s košíkom, uvidíme ako nám to dopadne, dúfam, že dobre, stále sa trápime, ale už je to tam. Už len voda dobre. Varuj dušu na doline, pozrieme dopredu. Chalani to tam majú celé nejako rozhodené, aj to vzdali, čo mi je veľmi ľúto.